teraz dostať z rohu Koziska vďaka Terekovi. Sa im to aj podarilo. Terek, Vantroba, Beran. Podstavek, má tam klepáča pred bránkou, aj mu poslal tu. Vynikajúco zapracoval Hála, najprv hokejkou, ale predsa len 2-1 pre Martin. Hokejisti MHC Martin dosiahli počas uplynulého víkendu zatiaľ najvýraznejší úspech vo svojej klubovej histórii. Po francúzskom Rouen získal druhý najvýznamnejší európsky klubový trofej kontinentálny pohár. Kozák z prvej dáva gól. Martin vedie 1-0. Myslím, že tam bol ešte teč, takže Kozák bude... Maci zvládne útočnú pásku. Tamaček je voľný, ale strela letí na bránu. Hokejku, ale pred bránou je miesto. 1-0 pre Martin. Stranou a teraz strela 2-0. Jerepulí prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Sa Markovič necháva v tandeme Kojišovi, jeho strela, gól! Martin vyhráva 1-0. A je tu záver, 4-2. Víťazí Martin.
Po štvrťfinálovej sérii Košice končia svoju púť tejto sezóne. Nik si pripravil zakončenie na modrej, nakoniec poslal puk pred Bekešu a Markovič otvára skóre dnešného stretnutia. Zalia prihral Rzavskému a ten sa dostal k takémuto úspešnému teču. Korostinová strela, ktorá prepadla cez Bekešovú lapačku.